Aloha, surferi! Aloha! Najprv si musíš uvedomiť jednu zásadnú vec, a to, že v mori nikdy nie si sám. Tak ako u nás na dvore, tak aj tam plávajú veľké a malé ryby. A ty si ma kedy maturoval? Peša. Najviac si však musíš dávať pozor na najväčšieho podmorského ninju. Krvilačného žraloka. Keď ti tento borec lízne bermudu, tak si futbal nezahraješ, a tomu vera. Morom sa plíži 1200 kg hladnej váhy, čo sú u nás dva trabanty. Má 3 až 6 metrov. Jazdí rýchlosťou 50 km za hodinu, ako Kikiho teta v obci. To by už stačilo. Hey, hey, hey. Šíre more. Vlna stíha vlnu a zrazu si chytíš jednu, ako stvorenú pre teba. Dlhú, krásnu. Karvuješ si to tam na tej vlne. Si v pohode, nič neriešiš. Ale až do tej chvíle, kým sa na hladine neobjaví plutva. Jediná, ktorá prezradí borca, čo čaká dolu na teba. Ale netreba hneď panikáriť. Môže to byť malá ryba, ktorú dokážeš ľahko odplašiť. Stačí len ukázať, kto je na vlne pánom. Ale treba si dávať veľký pozor, lebo aj malý dravec sa môže zmeniť na skutočnú krvilačnú beštiu, ak zacíti pach potravy. Lenny, príprav potravu. A preto podľa hesla, ťažko na cvičisku, ľahko na bojisku si vyskúšame na atak našej morskej príšery Sharkyho. Vypustite Sharkyho. Ignoruj ho, poriadne ho ignoruj. Nevšímaj si ho, nič, ideš. Drž to. Poď, postoj. Poď na to, na prednú nohu, poď viac na prednú nohu. Poď. Bojuj. Otoč to. Ešte, ale to je vôbec. Všímaš úplne, nič. Ignoruj ho, poriadne ho ignoruj. Nevšímaj si ho, nič, ideš. Drž to. Poď, postoj. Poď na to, na prednú nohu, poď viac na prednú nohu. Poď. Poď, ignoruj ho. Poď. Uvidia, kde to postojí. Poď. Ak ste zvládli malého dravca, netreba si gratulovať. More je totiž to plné veľkých. Dobre si zapamätajte, čím väčšia plutva, tým väčší predátor pod ňou. Chlapce, nestiačka, idem do fitka, to je on? Zároš! Ha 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 ha